Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v prostredí Code Combat v jazyku Python. Dnes nás čaká druhá lekcia menom Klikni a choď. Tu si zahráme hru. Našou úlohou bude premiesniť sa spolu s rodinom na všetky značky X. Tie značky sú červenej farby. No a v tomto leveli nemusíme nič meniť. Program už je hotový. Len si vysvetlíme jednotlivé riadky nášho programu. Takže máme objekt hra a metódu vytvor hrdinu na súradniciach XY. A táto metóda má 3 argumenty. Prvým argumentom je rytier. To nám vytvorí rytiera. Keby sme chceli zmeniť hrdinu, ktorého používame v hre, máme tu na výber týchto hrdinov. Tak napríklad vyskúšame si Goliáša. Dúfam, že takýto veľký hrdina sa bude môcť pohybovať. Tento riadok kódu, táto metóda nám pridáva cieľ hry a tým cieľom hry je premiesniť sa na všetky červené značky X. Tu sú súradnice tých značiek. Prvé číslo znamená stĺpec a druhé riadok. 10, 18, to by mal byť tento prvý cieľ. Tu máme ten istý stĺpec, ale riadok 38. A tu máme stĺpec 38 a riadok 41. Otestuj level. Takže klikneme na prvú červenú značku. Na druhú červenú značku. No a teraz dúfam, že Goliáš nájde cestu. Že sa tam vôbec zmestí, ale keď sa zmestil tu, tak možno, že aj tu sa zmestí. Tak musíme mu troška pomôcť. Tu máme zvieratko, ktoré sa dá používať aj v klasickom Code Combate, kde nám prináša rôzne veci. Reštartujem level, pravdepodobne tam musí zostať ten rytier. Prvý cieľ, druhý cieľ, tretí cieľ. Končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili s tým, ako pridať do našej hry hrdinu a ako pridať cieľ hry, ktorým bol postup po červených značkách X.